Aj tento rok otvorila Slovenská akadémia vied svoje brány talentovaným deťom, nádejným vedcom a vedkyniam. V týždni od 17. do 21. júla sa opäť uskutočnilo podujatie Letná škola mladých vedcov. Jeho úlohou je vzbudiť záujem mladej generácie o vedu, pričom sa zacieľuje na účastníkov z celého Slovenska vo veku od 10 do 17 rokov. Na žiakov čakali rôzne experimenty a pútavé diskusie. Z viac ako 100 prihlášok organizátori vybrali 36 najlepších. Žiaci sa vyberajú na základe motivačných listov, ktoré nám zašlú, kde píšu vlastne, čo ich baví, čo by chceli v budúcnosti robiť, dosiahnuť, prípadne aj vymyslieť. Tento rok sa do projektu zapojilo 11 ústavov Slovenskej akadémie vied. Vedecká práca fascinuje aj mladé nádejné vedkyne, ktoré robili výskum na Ústave krajinnej ekológie a Ústave experimentálnej farmakológie a toxikológie Centra experimentálnej medicíny SAV. Išla som sem s cieľom naučiť sa niečo nové, aj spoznať ľudí, ktorých zaujímajú podobné veci ako mňa. Bavilo ma to aj minulý rok, tak preto som chcela prísť aj teraz. Prihlásila som sa vlastne sem pretože sa rada učím, rada skúmam, hlavne teda sa učím nové veci od odborníkov, mám rada biológiu a chémiu. Celý týždeň sa vlastne venujeme diabetesu, teda cukrovke, skúmame hladinu glukózy v krvi a robíme teda rôzne pokusy v laboratóriu s rôznymi vzorkami potravín, koľko majú hladinu cukru v sebe. Je tu úžasný kolektív, našla som si tu nových kamarátov, máme úžasných vlastne aj vedúcich a zatiaľ ma to tu veľmi baví. Letná škola mladých vedcov je projektom Slovenskej akadémie vied a občianskeho združenia All for Science. Okrem odborného programu čakala na mladých vedcov návšteva hvezdárne a planetária, exkurzia na kopci Sandberg či grilovačka so šifrovacou hrou v areáli Slovenskej akadémie vied. V piatok tento náš týždeň vyvrcholí záverečnou konferenciou, na ktorú si naši účastníci pripravia plagáty a svoje prezentácie a budú prezentovať pre svojich rodičov, kamarátov, súrodencov, čo sa u nás naučili, čo nové zistili, aké zaujímavosti sa k ním dostali. Aj tento rok zaznamenala Letná škola mladých vedcov veľký úspech. Organizátori veria, že aj na budúci rok budú mať príjemné starosti vybrať z veľkého množstva prihlásených tých najtalentovanejších účastníkov.